Aleluia! Facem o brinde nacional para noi. Ano, povedz ano. Aleluia! Aleluia! Zobrazte si, že to sme iba na začiatku. Pán má pre nás pripravené oveľa lepšie veci. Len vytrvaj, prosím ťa, vytrvaj tomu očakávaní, pretože Boh ťa chce dnes naplniť. Boh ti chce poslať svoje slovo. Aleluia! Náš Boh je dobrý Boh. Môžeš povedať na to amen? Amen! Aleluia! Ste úžasný Boží ľud. Neviem, či sledujete, bratia, sestry, trošku, čo sa deje vo svete. Sledujete trošku situáciu. Sú posledné časy. Viete, na jednej strane môžeme byť smutní z toho, čo sa deje, a na druhej strane si musíme uvedomiť, že je veľmi blízko deň Pánov. Že je naozaj veľmi blízko deň Pánov, a ja vnímam toto miesto teraz vnímam ako takú náruč Božiu. Vieš, ja si uvedomujem, že v týchto posledných časoch my ako Boží ľud potrebujeme prísť bližšie nášmu Bohu. Potrebujeme skutočne prísť bližšie nášmu Bohu, pretože viem, že prichádza ten čas, že keď príde ženy a tie nevesty musia byť pripravené. My musíme mať dostatok oleja, aleluja. A preto ťa prosím, brat, sestro, daj celé srdce dnešný deň Bohu. Daj naozaj celé srdce Bohu. Viete, vždy, keď Boh niečo robí, tak Boh posiela svojich služobníkov, prorokov. Vždy, aj keď čítame Bibliu, je tu niekto so mnou, môžete zvýhnuť ruku. Vždy, keď Boh niečo robí, tak predtým posiela svojich služobníkov, prorokov. Všimnite si, že keď prichádzal Ježiš Kristus, tak najprv prišiel Ján Krstiteľ, ktorý kričal: prihotovte cestu Pánovi, čiňte priame jeho chodníky. Keď ja verím, že tie isté časy sú dnes, že tie časy prichádzajú a títo proroci prichádzajú na toto miesto práve preto, aby varovali cirkev, aby priniesli povzbudenie pri cirkev, aby jednoducho spôsobili to, že my budeme silní v našom Bohu. Haleluja. Tak ja prosím, maj naozaj svoje uši otvorené. Biblia hovorí, kto má uši, nech počuje. Kto má uši, nech počuje. Haleluja. Ja poprosím chválu z Plaveckého štvrtku, aby prišla na toto miesto, pretože budeme ďalej chváliť nášho Pána. Ale prosím ťa, bratu, sestro,